Ďakujem pekne. Dobrý deň, ďakujeme, že ste prišli. Slovenská republika doteraz minula stovky miliónov eur na informatizáciu a digitalizáciu štátnej správy, ktoré však pre občanov znamenali doteraz len minimálny prínos. Porovnanie s lídrom v tejto oblasti, Estónskom, ukazuje, že ich verejná správa preskočila do digitálneho veku za približne desatinu nákladov. Sieť teraz predkladá víziu Slovenska ako digitálneho tigra strednej Európy. A dobrou správou je, že zdroje vyčlenené v rámci operačného programu Informatizácia spoločnosti sú pre naplnenie tejto vízie viac ako dostačujúce. Európska únia v rámci operačného programu Informatizácia spoločnosti vyčlenila pre Slovenskú republiku v minulom programovom období až 850 miliónov eur, a v súčasnom programovom období je to suma až takmer 950 miliónov eur. Napriek vynaloženým miliónom však chýba praktická aplikácia digitálnych služieb verejnej správy. Vláda síce úspešne vydáva alebo zaviedla elektronické občianske preukazy a elektronický podpis, ale ich reálne použitie pre bežného občana je takmer nulové. Súvisiace mobilné aplikácie a web stránky taktiež sa nevyznačujú práve jednoduchosťou použitia. Opačný príklad ponúka spomínané Estónsko, ktoré sa, a to pri rovnakých východiskových podmienkach ako Slovenská republika, stalo európskym lídrom technologického pokroku v oblasti štátnej správy. Estónci napríklad majú možnosť voliť prostredníctvom internetu už od roku 2005. Ako využila milióny určené na informatizáciu spoločnosti Slovenská republika? Ústredný portál verejnej správy slovensko.sk ponúka občanom presne 32 elektronických služieb, ktoré však občania poväčšine nevyužívajú alebo využívajú veľmi málo z dôvodu ich ťažkopádnosti. V roku 2013 vláda začali sa vydávať elektronické občianske preukazy s identifikačným čipom. Ich reálna využiteľnosť pre občanov je však mizivá. A to v čase, keď iné krajiny vydávajú občianske preukazy vo forme SIM-karty, ktoré vám umožňujú cez mobilný telefón komunikáciu nielen s úradmi, nielen voľby, ale aj komunikáciu s bankou, s lekárom či s učiteľmi vašich detí. Slovensko má potenciál stať sa digitálnym tigrom strednej Európy. A sieť má presnú a konkrétnu víziu, ako to dosiahnuť. Túto víziu vám teraz predstaví Robo Augst. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Takže, ako už moja kolegyňa povedala, zišli sme sa tu, aby sme tu predstavili našu jasnú víziu a náš jasný cieľ pre budúce generácie Slovenska, ktorý sa zameria na digitálny rast, digitálne hospodárstvo a praktickú implementáciu digitálnych technológií. Ako vieme, viacero vyspelých digitálnych ekonomík v súčasnosti dosahuje omnoho lepšie výsledky, čo sa týka ekonomiky, financií, korupcie a ostatných tém, ktoré sú a rezonujú medzi voličmi tak či na Slovensku alebo v iných štátoch. Naša vízia digitálneho tigra pre Slovensko obsahuje 4 hlavné ciele. Prvým cieľom je to, aby sme zaviedli pre občana klientsky a užívateľsky zamerané služby, kde to hlavnou službou by mohla byť napríklad zavedenie tzv. Elektronického občianskeho preukazu priamo v SIM-karte smart telefónu, čo by zjednodušilo prístup občanom a užívateľom k elektronickým službám, ako by mohli byť napríklad prvé elektronické alebo voľby cez internet už v roku 2020. Samozrejme, voľba cez internet je niečo, čo je momentálne diskutované vo viacerých krajinách a volá sa to, by som povedal, zjednodušenie elektronická demokracia. Čiže nie je to len prípad samotných volieb, ale je to prípad aj zberania petícií alebo rozhodovania sa v referende. V druhom rade ide o podporu digitálneho hospodárstva, čo by v praxi znamenalo zavedenie systému sledovania a napríklad vyhodnocovania výdavku štátu a čerpania eurofondov v reálnom čase, čo by zase zabezpečilo ich úplnú transparentnosť a otvorenosť pre občanov Slovenska. V treťom rade ide o výstavbu tzv. Bezdrôtových sietí a podporu elektronickej výučby. Čo zase v praxi znamená to, že Slovensko alebo väčšina časť Slovenska by bola pokrytá tzv. Wi-Fi signálom alebo Wi-Fi sieťou. Táto dostupnosť by bola de facto pre všetkých občanov a bola by tu všade,
čo by znamenalo to, že hoci kto z hociakého miesta sa vie pripojiť, či už je to na portál štátnej správy, alebo využívať ďalšie služby, ktoré by boli vyvinuté následovne programátormi a developermi. Projekt elektronického školstva alebo elektronické výužby by zase vedel zaviesť výučné osnovy cez virtuálny portál pre všetky základné a stredné školy, ktorý by bol samozrejme dostupný pre všetkých žiakov. V neposlednom a štvrtom rade ide o podporu a ochranu súkromia bezpečia občanov v kyberpriestore. To prakticky znamená nastavenie pevných protokolov pre ochranu súkromia, jednotné kryptovanie a fyzická bezpečnosť samotných dátových centier. A to hlavne v kontexte medzinárodnej bezpečnosti, kde vidíme, že hlavné hrozby niekedy môžu prichádzať aj zo samotného kyberpriestoru. Taktiež cieľom bude podpora špeciálnych ekonomických zón a regiónov. Tam sa vieme zamerať hlavne napríklad, ako to už dnes vidíme, aj na východe krajiny, kde nám skvietajú v podstate nové IT centra v podobe dvojmestia Košice a Prešov. Tieto centra alebo regióny vieme práve podporiť, a aby sa stali našimi hlavnými centrami pre vývoj a výskum týchto digitálnych technológií v budúcnosti. Čiže v súhrne, reálna a efektívna digitalizácia zameraná na užívateľov a občanov je nutná, ak si Slovensko má zabezpečiť dlhodobý udržateľný rast, konkurencieschopnosť, vysoké mzdy a nízke náklady na prevádzku tohto štátu. Čiže hlavné ciele tohto digitálneho tigra pre občana budú a sú v skratke aj prioritami siete, a to je zaviesť jednoduchý, efektívny štát slúžiaci občanom.